Zdravím vás ľudia pri novodnešnom videu a dneska... Matej! Čo chceš? Zabudol si zapakniť sú Vianoce. No vidíš, dobre. Tak dík a dneska si ideme ukázať, ako si získať gemy zadarmo. Tak ja nebudem zdržiavať a poďme na to. Napíšete si do Google Superstore a idete sem na ich stránku. Keď ste nie prihlásení, tak sa prihláste. Ja už som, takže ja už mám. Kliknete na Bravo Stars a tu máte nejaké výhody, napríklad pôjdete dole a napríklad tu máte anielská kvapka. Dáte plus jaj a no tu máte, túto dáte ok narokované a keď chcete vedieť ako gemy, tak tu máte drahokami 10. No a máte. Tak a pôjdeme do Bravo Starsu a koľko tam bolo čas, tak za toľko dní to asi budeme mať, neviem. Možno to budeme mať aj teraz. Tak ale nie som si istý. Toto si nevšimajte. No vidíte, prišlo vám to až OK. Máte, dobre. No, 10 gemov vidíte. Všetko to máte a máte to a tak toto je všetko pre toto video. Dajte odber a uvidíme sa u ďalších tutoriálov. Čau.